V piatok 6. septembra bolo v Mestskom parku pred obidvoma holíckymi základnými školami rušno. Členovia Centra voľného času si pri príležitosti začiatku školského roka pripravili pre žiakov prvého stupňa prezentáciu svojich rozmanitých krúžkov a aktivít. Akciou CVČ v parku sme sa snažili odprezentovať naše zaujímavé útvary, ktorých každoročne otvárame približne 21. Každoročne sa snažíme k tým klasickým zaujímavým útvarom doplniť aj nejaké nové. Tento rok sa snažíme otvoriť krúžok Tanec s drobcom, je to pre mamičky s malými deťmi v dopoludnejších hodinách. Ďalej ponúkame napríklad jeden z nových je krúžok Tvorilka, kde by mali vytvárať rôzne predmety aj z odpadových materiálov, tak aby sa využili všetky predmety, veci, ktoré doma máme. Ďalším takým krúžkom je hip-hop, ktorý sme síce v minulosti mali, ale potom sa nám počas korony tento krúžok vytratil. No a také klasické krúžky, ktoré ponúkame, sú letecko-modelársky, aikido, tanečný, sú baletky, súčasný tanec, potom tu máme hudobný krúžok a tiež športové krúžky, fotografický krúžok. Super, paráda. Dobre. Dnešné deti a mládež sú silno ovplyvnené modernými technológiami či sociálnymi sieťami a preto aj holícke CVčko kladie dôraz najmä na to, aby vďaka širokej ponuke aktivít využili deti svoj voľný čas zábavným a užitočným spôsobom. Centrum je však otvorené aj pre verejnosť a navštevovať niektoré krúžky môžu aj dospeláci. Krúžky ponúkame pre deti od 0 rokov, potom sú tam deti od 5 rokov, tie majú tie základné krúžky, sú tam krúžky aj pre druhostupňarov, stredoškolákov a samozrejme pre dospelých, teda do 30 rokov. Prihlasovať sa môžu prostredníctvom elektronickej prihlášky na našej stránke cvcholic.edupage.org, kde je elektronická prihláška, alebo môžu prísť priamo k nám. Môžu sa prihlásiť tiež telefonicky a my im dáme inštrukcie. Vidím tu, že je tu veľké zastúpenie mládeže a detí, ktoré majú možnosť vyskúšať si jednotlivé krúžkové činnosti, ktoré Centrum voľného času ponúka. Neskutočne si vážim to, že máme ešte stále dobrovoľníkov medzi nami, a to je pán Kuruc, pán Karas a pán Vitáse, ktorí naozaj túto krúžkovú činnosť počas celého školského roka robia na dobrovoľnej báze. Samozrejme, že Centrum voľného času má aj mnoho iných ďalších žiakov, ktorí dobrovoľne takisto ponúkajú svoje služby v prospech detí a mládeže. Členovia Centra voľného času dúfajú, že deti si aj tento školský rok u nich nájdu svoj obľúbený krúžok alebo krúžky a budú rozvíjať svoj talent a schopnosti nielen v prospech seba, ale aj rodiny, kamarátov a svojho okolia.